Toto sú 3 nástroje na zlepšenie produktivity. Určite budeš súhlasiť, keď ti poviem, že byť produktívny nie je nikdy tak, ako by sme si predstavovali. Preto ti prinášame 3 aplikácie, ktoré ti tvoju produktivitu určite zvýšia. Aplikácia Todoist. Táto apka je skvelá na to, aby si zorganizoval svoj osobný, ale aj pracovný život. Budeš mať skvelý prehľad o tom, aké úlohy si už splnil a aké úlohy ťa ešte len čakajú. Ak si milovník hudby, stiahni si určite aplikáciu Focusville. Je plná skvelých playlistov, ktorá ti zlepší produktivitu každý deň. Posledná, tretia aplikácia sa nazýva Forest. Táto aplikácia je veľmi obľúbená medzi používateľmi, pretože každých 30 minút svojej nečinnosti na telefóne zasadíte jeden strom a cieľom tejto aplikácie je, aby ste na konci dňa mali les plný stromov. Vďaka tomu môžete na konci dňa zistiť, ako moc ste boli produktívni. Do komentára nám napíš, ako svoju produktivitu zvyšuješ ty a nezabudni zavítať aj na náš web ahoj.career.